Ahojte, tu je Esun Simaja. Dlhšie som sa neozvala, pretože som riešila nejaké rodinné záležitosti, ich smutné i radostné, takže kartičky si ma teraz pritiahli a mám tu tému nezadaný leto 2024. Takže kartičky som už namiešala, mám tu viacero tarotov, mám tu karty Lenormand, karty anielské a karty časové. Nakoniec si ešte vyložíme k tomu nejaké karty duši a takisto aj karty radosti. Dobre, takže čo nám vyšlo, nebudeme strácať čas. Takže máme tu kráľa mečov, čiže pre niektoré baby a dámy tu máme nejakého partnera v vzdušnom znamení, čiže vodnár, blíženec, váhy. Ďalej máme tu 6 pohárov, to znamená karta spriaznených duší, šestka je v podstate číslo lásky, čiže je možné, že niekto stretne tú svoju spriaznenú dušu. A veľmi vám to prajem. A táto kartička vlastne znamená aj tú nostalgiu, to znamená, že ešte niektorí sa vracajú do tej minulosti. Áno, niekedy nie je dobre sa vrácať do minulosti proste. Áno, treba ju nechať za sebou, zatvoriť dvere a ísť dopredu. Áno, potom máme tu kráľovnú pohárov. Áno, čiže pre niektorých pánov tu máme partnerku vo vodnom znamení. Áno, vieme, že kráľovná pohárov je to jedna milá, krásna, romantická žena, starajúca sa o seba. Áno, čiže je vo vodnom znamení. To znamená ryby, rak, škorpión. Áno. Potom máme tu kartičku 10 minci, to znamená, je to také bohatstvo, áno, či už je to vo forme peňazí, alebo je to vo forme tých zážitkov, áno, že máme zažiť veľa zážitkov, áno, v lete. No, potom tu máme kráľa prútov, áno, kráľ prútov je partner, ktorý je, áno, je to ohnivého znamenia, je to muž, ktorý je odvážny, ktorý je proste vášnivý, temperamentný, áno, vie, čo chce, je na tom správnom mieste, takže pre niektoré baby a dámy jednoducho máme tu partnera v ohňovom znamení, v ohnivom, takže je to buď strelec, barán alebo lev. No, potom, čo sa týka ďalších kartičiek tarotových, máme tu ešte nejaké spomienky alebo nejaké ešte zvyšky nejakých rozchodov, áno, nejaké boje, nejaké konflikty ešte, 10 prútov. Máme tu takisto poslíka minci, áno, poslíka pentaklov, páža pentaklov a to nám vlastne prináša správu, čo sa týka peňazí, ale na druhej strane je možné, že nezadaný aj čo sa týka práce, áno, lebo on vlastne ponúka tú mincu. To znamená, že a prináša správu. Čiže je možné, že nám prinesie správu aj čo sa týka peňazí a novej práce a práve v tej práci vy sa môžete stretnúť s nejakým novým partnerom. Aj to je možné, áno. No, potom tu máme 3 prúty. Niekoho čaká cesta niekam. Je možné, že to môže byť cesta do zahraničia, môže to byť nejaká služobná cesta len tu niekde blízko, alebo cestou myslia môžu byť aj nejaké sťahovanie kľudne. Áno. Potom máme tu kartičku
máme tu kráľa pohárov a kráľ pohárov je ku kráľovnej pohárov, čiže máme tu aj vzťah, áno, čiže mnohí v lete stretnú svojho partnera na celý život, áno, lebo kráľ pohárov a kráľovna pohárov, tí vlastne k sebe patria, áno, sú to ľudia empatickí, sú to ľudia milí, romantickí, áno, a muž je to partner, ktorý jednoducho tej partnerke zniesie, ako sa hovorí, aj modré z neba, čiže romantický, milujúci, áno, pozorný partner, áno. No, potom tu máme dva meče, čiže nejakú rozhodnosť, nerozhodnosť, áno, zase budeme sa rozhodovať, je možné, že niektorí nezadaní sú ešte v nejakom zväzku, vzťahu, áno, a rozmýšľajú jednoducho, že čo majú vlastne robiť, či majú s tým partnerom zostať, alebo sa majú rozísť. Hej, a tu je tá nerozhodnosť, áno, alebo rozhodnosť jednoducho, akým spôsobom sa rozhodnem. Máme tu potom 3 poháre. 3 poháre, moji milí zlatí, to sú oslavy, to sú svadby, party, áno. Čiže je možné, že budete pozvaní na oslavy, na party, na svadby. Viete, teraz je čas promócií, čas svadieb, áno. Čiže a takisto sú to aj pozvania na večeru, áno, pre niektorých. Čiže je možné, že aj tá romantická večera bude tá prvá taká zoznamovacia, ale na druhej strane nás upozorňujú späť D, že jednoducho pozor, lebo 3 poháre sú aj o trojholníkových vzťahoch, áno, že 2 ženy, 1 muž, 2 muži, 1 žena a tak ďalej, tak pozor na takéto vzťahy. No, potom tu máme poslíka minci, zase páža a poslík, máte to tu 2-krát, áno, čiže poslík, minci, páža, minci, pentaklov, čiže hovorím, mnohí stretnú partnera, čo sa týka práce. Ja to tu naciťujem. Tu máte takisto, samozrejme, tá ponuka mince, to znamená aj je možnosť, že niektorí z vás dostanú ponuku nejakej novej práce, áno. A pri tej príležitosti sa môžete zoznámiť s niekým novým, áno. No, máte tu justice, máte tu spravodlivosť. Čiže oni zhora myslia na vás, áno. Keď vám niečo nevyšlo, je možné, že jednoducho, a teraz to vyjde, máme tu spravodlivosť. No, potom tu máme ESO prútov, ako áno, všetky ESA sú o nových začiatkoch. A tu ja vidím nový začiatok, čo sa týka partnerského a sexuálneho vzťahu, lebo áno, videli sme tu na tých kráľovnú pohárov, kráľa pohárov, áno, čiže sú tu vzťahy. A takisto tu vidím pre dámy, mám tu partnerov vo vzdušných znameniach a partnerov v ohnivých znameniach, áno, a takisto vo vodných. Dobre, takže potom tu máme 9 prútov, čiže je tu nejaká príprava niečoho nového, áno, lebo vieme, že 10 je najvyššie číslo, 9 je menej ako 10, áno, čiže ide nám tu niečo nové, nejaká príprava, vidíte, aj táto dievčina je proste spokojnúčka, ležka si večer, áno, svietia je tu svetielka, je v pohode. Takže ona ako keby sa pripravovala, že niečo sa deje nové, niečo proste ako keby naciťovala, že áno, idem do niečoho nového, do nejakého nového začiatku. No a tu máme hneď kartu smrti a tá je vlastne o ukončení niečoho, a začiatok niečoho nového, áno. Pozor, máme tu, nás upozorňujú na rytiera prútov. Pozor, rytier prútov je
Rytie Purtov je taká energia, že ako som už spomínala, je to taký milý nezbedník, áno. Čiže je to taká energia muža, ktorý nemá len jednu ženu. Áno? Čiže pozor na to, aby ste nestretli muža, ktorý proste nebude jednoducho verný. Áno? Pozor, tu sú to ohnivé znamenia, čiže baran, lev, strelec. Takže pozor na to, milé dámy a páni. No, potom máme tu Lenormandky, tie nám ukazujú tam, že na tejto ceste v lete tí nezadaní mohli by stretnúť partnera, ktorý bude mať silu a moc, áno, lebo to medveď aj predstavuje, ale samozrejme medveď predstavuje aj partnera, ktorý je starší, hej, minimálne cez tých 10 rokov a viac, áno, do tých 15 rokov. No a máme tu loď. Áno, čiže loď je vždycky o presune, o pohybe, o sťahovaní, o cestovaní. Áno. Potom máme tu vtákov, čiže máme tu pár, to znamená dvojka je vlastne o dualite, o partnerstve, čiže áno, vidíte, že je možné, že tí, čo sa zoznámia v lete, že začnú im krásne romantické vzťahy a budú trvať dlhšie, čiže budú to dlhotrvajúce vzťahy. No a na tejto ceste vám potom pekne krásne zasvieti krásne slniečko, ktoré je vlastne takou predzvesťou radosti a šťastia a úsmevu a krásnych zážitkov. No a potom tu máme kľúč. Kľúč oceľový je vlastne ako keby sme zobrali kľúč a otvorili si niekoho srdiečko. Áno, čiže dostanete vlastne kľúč otvoriť srdiečko tomu svojmu partnerovi. To znamená dlhotrvajúci a pevný zväzok. Áno, pevný vzťah. Čiže vidíte, máte to tu potvrdené. No potom, čo sa týka anielských kariet, v podstate máme tu odkaz od anielov, čiže aniela kariéry, aniela kreativity a aniela parkovania, čiže pozor, milé dámy, páni, a dávať pozor pri parkovaní. Ja niekedy si ráno vlastne vykladám tie anielské karty, lebo oni ma vlastne upozorňujú aj teraz posledné 2 týždne. Keď sa mi dejú nejaké veľké zmeny v živote, tak oni vlastne snažia sa so mnou komunikovať cez čísla, áno. Čiže či som videla, áno, ak sa mám vrátiť k tejto spiritualite a venovať sa ľuďom a pomáhať a tak ďalej, tak zväčša vidím čísla 777. Áno, dejú sa mi veľké zmeny v živote, čiže vidím 5, hej, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 4 5, potom takisto 5 šestiek som videla, 3 deviatky a tak ďalej, 3 jednotky, 4 jednotky a tak ďalej. Čiže oni v podstate 5D, vesmír, sa snaží s vami týmto spôsobom komunikovať, áno. A oni vlastne mi tým hovoria, keďže oni nevedia rozprávať, ja nie som ten typ kartárky, ktorá vidí alebo počuje, ale ja naciťujem, áno. Ja naciťujem energie, a oni sa snažia so mnou týmto spôsobom vlastne komunikovať v podstate cez čísla. Takže takto. No a teraz ešte, čo sa týka časových kariet, máme tu vyšlo mi budúci mesiac, čiže niečo sa udeje v auguste. Áno, je možné, že niekto na dovolenke stretne svojho partnera. Vidíme tu na krásny západ slnka, loď a nejakú rieku, more. Áno. Potom máme tu kartičku v noci, čiže je možné, že niekto sa na nejakej party alebo oslave alebo svadbe zoznámi s niekým. Potom tu máme
máme tu nás upozorňujú na mesiac január, áno. Čiže pre niektorých je tu ešte aj január. Dobre, a teraz si vyhodíme kartičky. Pozrieme si kartičky radosti, čo vám odkazujú pre nezadaných, čo vás čaká na leto 2024. Takže máme tu. Kúpte si kvetinu, vám odkazujú. Áno, kúpte si kvetinu, zdravé hranice, čiže hranice aj čo sa týka vašej osoby, áno, stanoviť si zdravé hranice, vlastnú sebaúctu a tak ďalej. Potom kúzlo osobnosti, áno, čiže asi pravdepodobne budete v lete žiariť. Potom je tu aha moment, áno, čiže nejaké déjà vu vás čaká. No a potom máme tu zdieľanú radosť, čiže čaká vás veľa radosti, máte tu zosilenú intuíciu pre niektorých, áno, ktorí sa venujú alebo nevenujú spirituálnym veciam. No, potom vidíte, máte tu cudzinu, áno, čiže zahraničie, pre niektorých radostné novinky a máte sa pustiť obav. Takže to je, čo sa týka kariet radosti. Ešte by som vám pozrela karty duši, áno, čo vám odkazujú na tejto duchovnej ceste. Takže je to zmena smeru, to znamená revízia, ujasnenie si priorit, cestovanie, sťahovanie pre mnohých, áno, tak ako som tu spomínala, tá loď, áno, čiže máte tu niektorí aj cestovanie a sťahovanie a pýtajú sa, čo si potrebuješ vyjasniť, áno, čiže čo si potrebuješ vyjasniť. No a máme tu znovu zrodenie, čiže pozvednutie ducha, skriesenie nádeje a osobnej sily. Akú zmenu vieš, že máš urobiť? Áno, čiže krásne kartičky. Dobre, moji milí, takže to by bolo asi všetko. Takže prajem vám všetkým nezadaným a krásne leto a uvidíme sa neskôr. Majte sa pekne, vaša Efsun si Maja. Majte sa.